najsilnejšie udrieť človeka, aby padol k zemi. Túto brutálnu zábavku odsúdila nielen americká spoločnosť, ale celý svet. Upozorňujeme, že nasledujúce zábery nie sú vhodné pre maloletých divákov. Muž alebo žena, mladý či starý človek, černoch či beloch, Američan či Aziat. Žiaden z týchto znakov nezohráva dôležitú úlohu u amerických tínedžerov, ktorí sa v poslednej dobe rozhodli zahrať si tzv. Knockout hru. A čo vlastne táto agresívna tzv. Hra v praxi znamená? Pozrite sa. Preboha, to je hra? Is that a game? What the... Čo to do čerta? To sú reálni ľudia, nie najatí herci? No. Za hru a zábavu sa toto určite považovať nedá. Podobné incidenty zaznamenali v 5 amerických štátoch a vo Washingtone. Ľudia boli reálne zranení. Americké médiá informujú o minimálne 4 mŕtvych. Vrátane Vietnamca v St. Louis či bezdomovcov v Hoboken a v New Jersey. Dostala som ránu zo zadu. Potom, čo som dopadla na zem, som si naozaj nevedela spomenúť, čo sa stalo. Už idú úplne na hranicu, že vlastne si nejako keby si neuvedomovali, že vlastne tým úderom to človeka môžu usmrtiť. Je to jednoducho vyhľadávanie určitého vzrušenia, ale aj zaháňanie nudy. Je tam aj tlak rovesníkov a samozrejme, že sú stúpencami a nie vodcami. Medzi poslednými obeťami bola 78-ročná žena. Bez varovania ju zrazil k zemi neznámy mladík. She's terrified. Mama je vydesená, nechce výjsť ani pred dom. Musíme byť veľmi ostražití a polícia musí byť obzvlášť ostražitá. Táto hra je veľmi nebezpečná. Nová zábavka mladých sa z New Yorku šíri do ďalších okolitých miest. Obavy má aj tunajšia slovenská a česká komunita. Mám 2 deti, ktoré sú v 7. tríde, tak mňa to trošku vydesilo, že takovéhle veci sa dejí po New Yorku. Mnohé obete nie sú okradnuté. Jednoducho ide mladíkom len o to, aby nič netušiaceho človeka zrazili k zemi a nakrútili sa pritom. Medzi obeťami nie sú našťastie žiadni Slováci. Naše zastupiteľské úrady v Spojených štátoch neoslovil žiaden občan Slovenskej republiky so žiadosťou o pomoc alebo asistenciu, ktoré by súviseli s takými prípadmi, aké popisujete. Pochopiteľne spoločensky to nemôžeme akceptovať a jednoducho je absolútne absurdné, aby sa takéto nejaké hry preniesli aj nejako do Európy alebo do nášho prostredia. Marek Gabunaj a Iveta Krupová, Televízia.